Čo spôsobom zdravím, moje meno je Ješko a vítam vás pri ďalšom dieli z Jurského parku. V minulom dieli sme skončili približne tu vlastne tam, kde sme toho Triceratopsa mali. Alebo keď nie, tak sa ospravedlňujem, pretože ja som teraz natáčal a mne to proste vypadlo. Zas mi to vypadlo a už sa mi to fakt nechcelo na 2 diely. Takže vlastne skončili sme zhruba tu. Také sa neudialo, však vlastne poznáte film. Takže tak. Teraz sme pri tej časti, kde sú vlastne Tyrannosaurus. To sme dostali. No a tu už je náš chlapec. Ja vám to ešte takto trochu priblížim, pretože keď som si to... Ale... Nejde mi to priblížiť. Čujete, ja som si to teraz zobral do ruky. Približujem. OK. Takto si myslím, že to je super. A neviem, prečo mi to vypadlo. Asi som ešte stlačil alebo čo. No a to už je Tyrannosaurus Rex. Wow. Asi som niečo preskočil, ale naozaj prišli ste o nejaké 3-4 minútky, takže to vás nemusí trápiť, vlastne naozaj tam sa nič neudialo. Iba som pozrel jednu ukážku, takže. No, toto vidieť naozaj, tak to sa aj poserem. S prepáčením. No. Change this to T-Rex. To čože? Máme nejak odpútať jeho pozornosť. OK. A keď idem k nemu, sa bude báť. Jasné. Nemôžem to aj ukázať. Ide. Dobre, tak on nie, že sa bude báť. On na mňa dupne dokonca. Dobre. Tu máme niečo. Dobre. No čo mi tu píšeš ty? Budem niečo musieť nájsť, jasné. Čakám, že potom toto odpumpujeme, alebo, neviem. Ja neviem. To čo je, a jo, super. Čiže takto pretapnem, nech je to rýchlejšie. Preto som chcel v tomto dieli stihnúť čo úplne najviac. Ináč, ja by som aj tie diely robil 20 minútové, ale ja som raz spravil viac ako 15 minútový diel a YouTube mi povedal, že to video nemôže byť, pretože je viac ako 15 minút. Takže to ma to vtedy naštvalo, preto robím iba 14 minútové videá, kto by nevedel. OK. Čo tu? Wow, čo to je? Wow, to je nejaká akože... nejakú vlaku prilákame a my tam budeme stať, potom on nás pôjde zožrať, my od toho skočíme a dá mu to elektrošok. Počujete to? To je nejaká muzika hrá. Kostička. Nebodaj on na to skočí. Nebodaj nie. Ty vole, no on na to skočil, tak to je blázen. No a my teraz vlastne, ako predtým sa balo, teraz je celkom odvážlivé. No aj keď je teraz dosť lepšie. Zás niečo stávaš? To stávanie je úplne na to najlepšie. Čo to bude? Vypadá to ako skákanie. Tábožka! Ešte. Super, už ona môže výjsť. No, ideme ti pomôcť, neboj moja zlatá. No, poď. Poď. Dobre, super. No, neraduj sa toľko. To je nový charakter. Dobre, čo teraz? Máme teba, a tam máme niečo svietí. Dúfam, že to zapadalo. Aha, jasné, dobre, chápem. A myslím, že by to malo pomôcť. Jasne, oni ho chcú nalákať zase sem. A potom oni vyberú... Jak sa volá? Toby? Nie. Toby? Neviem, jak sa volá, proste neviem, kašlem na to. A on to niečo vybere. My sme to zapáli a
On bude utekať. Jasne, musí zachrániť deti a ideme na to. Takže, čo teraz, rýchlo rozmýšľať, zapojiť mozkové závity a rýchlo rozmýšľať. Dobre, niekam, tu nič, tu sa, skúsime ten rozbiť ten šuter. Dobre, takže v tých šutroch je zhruba dotok. A tu je niečo, tu niečo. Tak čo mám robiť? Super, tu niečo je. Jasné. Takéto poschovávanie, to mi nerobte, to ja nemám rád. Dobre, toto neviem naozaj, čo bolo k čomu dobré, ale tak budíš, no. Dobre, musíme rozbíjať. Čo je to? To si som dali srandu, nie? Tu tie súčiastky asi len tak niečo nebudú. Jo, aha, super, súčiastky, aha. Veľa ľudí teda, veľa nás ešte nie je, takže preto moji fanúšikovia si určite všimli už predtým, že to tam je a iba ja som si to nevšimol, takže tak. Ne, no poď, super. No a teraz, nebodaj, kde to kopne do toho, ne? Ako dobre je to stroj, už je to vlastne aj šrot. To není stroj, ale už je to šrot, ale nemusí do toho kopať zase, áno, nechceme toho dinosaura prilákať. Makaj, kámo, makej. No kámo, byť tebou tak na tej záchody, kokos tam už nejdem. Niekedy, no. To čo si poschoval. On je tam jak zmasklený za tými listami, to je dobré. Iha. Čo musíš vyčistiť, záhnu časť tela, chvost. Zuby, jasné. Ach jaj. To ona ne. Bro, prečo si to položila však zeber, ne? Odrež mu z tých nohu. Odrež mu nohu. Pozor. Tak takéto situácii byť, no. Iha. Jejda. Aha. No, aha. Tak to je problém. Co dole? Späť. Takže prežili. No wow. Dobre oni. Tak to je parkour. No, wow, takže niekde tu je checkpoint, alebo waypoint, alebo checkpoint, alebo, au, takže takto ty, dva sme mu nakopali, každý vie čo, tak, no a vidím, že tam sa niečo svietí, takže ideme tam. No, už to vykopeš? Ďakujem. Aha, nejaké kolečko sme zase dostali. No a teraz očakávam, že to tam budeme musieť dať. Výborne. No, tak a toč. Čo najrychlejšie toč. Super. Všetko to zaplavíme, však prečo ne? Všetko to nahádžeme na Lex, však nech sa ukúpe. Už stávame. Čo to bude? Aha, dôležité stavby. Niekedy fakt nerozumiem, že čo to je. Počko. Jo takto. Jo takto. Aha, no, ale to sme robili blbo. Pretože my potrebujeme tam tú holku. My potrebujeme vlastne teba. Takže prosím ťa, očko.
X-ko. Vlastne potrebujeme teba. No, poď. Jo, dobre ty, gymnastika. Nekrič. Nekrič, hlavne tu nehuč. A nezdychaj. Tak, super. Neviem, čomu to bolo dobré. Aha, to je rebrík, jasné. Už viem, čomu to bolo dobré. Ale ona mu to určite do toho kopne, že? Lebo dneska je nejakým zvykom do všetkého kopať. No, prosím ťa, ty to rýchlo vylez. Timmy sa volá, jaj. Tak, prosím ťa, ty to... tak nakraješ to? Nakraj, ale... No. Ďakujem. No, nemusíš už zase ako búchať, ako pozor. OK. A... Dobre mi. Super. Jasné, rovno na to tok. My sme čistí gymnastici. Nehuč, prosím ťa. Nehuč. No, ale hej, ten na čo sa tam drží, čak môže ísť dole. Či? Alebo tiež nie. Či to by sa asi nikdy v reálnom živote nestalo, že takto máte na kopci nejaký kameň a z neho sa nám toto stane. To je naozaj sci-fi. Ale to vlastne celý Južský park je sci-fi. Sci-fi, lomeno horor, lomeno získavanie informácií, takže tak. Tak, poklopec ešte. A poď. Hup! Dole. Super. No, kamo, už sa rozhýbeš. Tak, super, vďaka. Ty kokos, ale na toto, aby som preskákal, tomu by som sa asi nikdy nenahovoril. A zase skákanie. Wow, sme za chvíľku tu, nie? Musí zase táto. A prečo sa musí táto? Však to môže aj chalanti. Alebo aj tiež nie. Nevám. Nehuč. No, ale už by si mohla hádzať tým šutrom. On potom vyleze, ale aby to bolo rýchlejšie, ja mu trošičku pomôžem. Alebo tiež aj nie. Na čo hen teraz skáče dole? Už natáčame približne 13 minút, takže nám to všetko akurát sadlo. No, ale prerežeš? Čo tu? No, jasné, že to prerežeš. A ty budeš určite musieť húčať, jak je u nás zvykom. Tak, super. Timmy, poď. Super. Alles okay? Ich hab nicht übergeben. Das macht doch nichts. Gib mir deine Hand. Fúha. No a čo najrýchlejším krokom dole, pretože kto videl film, asi vie, čo sa s tým autom stane. Nebuďte pod tým autom. Nebuďte pod tým... Ja som si to myslel. Pozor! Gymnasti. A on sa im to ešte na súčiastky rozpadne. Čo to chytila? Čo? Čože? Fíha. Tja, dafür hängst du nicht mehr im Baum. Wow, to je auto. Trošičku sa ti to hýbe, nevadí? No. Nemusíš hučať. Dá sa to skipnúť? No. Ale už natáčame veľmi veľa minút, už je to 14, takže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite zanechať like, nezabudnite zanechať odber, koment, keď sa vám tento diel nepáči, môžete aj vyjadriť svoj názor dislikeom a utekanie si necháme na ďalší diel, takže čau.